Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na pár noviniek z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Festival Pohoda v Trenčíne, na ktorý chodia hrať kapely z celého sveta, bol v roku 2021, čo sa týka jedla, s nosnou témou vegánstva. Stále tam síce boli možnosti mäsa a mliečných výrobkov, tie však z roka na rok ubúdajú. Myslelo sa aj na odpad a prvýkrát sa používali vratné riady, čím sa ušetrilo množstvo odpadu. Každoročnou stálicou je vegánsky stánok od spoločnosti Foodstock s japonskou kuchyňou. Najväčší stánok s jedlom na festivale bol od spoločnosti Lunter, pri ktorom ste mali aj ekologický bambusový príbor, ktorý si ľudia odnášali domov, aby ho naďalej používali. Aby nebolo všetko len ružové, našli sa tam aj takéto stánky ako oštiepkáreň, kde sa predávali rôzne druhy syrov, alebo stánok Doner Kebab. Dúfajme, že v ďalších ročníkoch už takéto stánky neuvidíme a budú už len vegánske možnosti. Budeme tedy za pár let opravdu v obchodech kupovať uměle vypěstované maso? Ja si myslím, že ano. A správy ze světa tomu jenom nasvědčují. Za jak dlouho? V jakém časovém horizontu to bude? To je těžké odhadovat, ale myslím si, tak do 5 let, že je to reálný odhad. Vy už jste zmínila, že i zprávy ze světa tomu nasvědčují. Vy nejste jediní, kdo se o něco podobného pokouší. Jak těžký je vlastně vůbec celý proces, jak probíhá kultivace masa? Laboratórne meso sa vyvíja všade na celom svete, aj v Českej republike. Namiesto umelých mŕtvol by bolo síce zdravotne lepšie, keby ľudia jedli rastlinnú stravu. Na druhej strane, keď už sa odbúrava etické hľadisko, možno by stálo za úvahu vyrábať aj ľudské meso. Je rovnako plné živín a ľudia, ktorí ho ochutnali pri návšteve ľudožrúdskych kmeňov, hovoria, že chutí celku dobre. Podľa novej štúdie, zdravotníci, ktorí zvládali najlepšie COVID-19, boli tí, ktorí mali rastlinnú stravu. Pri nich bola o 73% nižšia pravdepodobnosť výskytu stredne ťažkého až ťažkého priebehu COVID-19 oproti ľuďom, ktorí jedli mäso a mliečne výrobky. Zdravotníci v štúdii boli z USA, Spojeného kráľovstva, Španielska, Talianska, Francúzska a Nemecka. Vzorka bola síce menšia, len necelých 3000 účastníkov, ale závery sú dosť jednoznačné. Plant-based meat, or fake meat as some might call it, is wildly popular, especially on Wall Street. Fake meat is turning into real profit. The stock market debut for Beyond Meat went beyond. The hottest IPO of 2019 so far. This stock has a cult-like following. It's going to sweep over the world. Počas pandémie COVID-19 narástli tržby rastlinného mesa o 1 miliardu, čo je prudký nárast v priebehu jedného roka. Ľudia sa na celom svete obracajú k rastlinnej strave pre obavy o svoj život. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Predpoklady sú, že trh s rastlinným mäsom by mal naďalej rásť. S tým súvisí aj nový prieskum, ktorý ukázal, že čoraz viac ľudí sa obracia na rastlinný alebo vegánsky životný štýl. Každý štvrtý človek urobil kvôli pandémii COVID-19 významné zmeny vo svojom jedálničku, a to smerom k rastlinnej strave. Jeden z dôvodov zmeny stravovania bol aj ten, že ľudia zavretí doma mali priestor zistiť si, odkiaľ pochádza ich jedlo. Jeden z príkladov je Ben Tečer, ktorý sa stal vegánom od začiatku tohto roka. Zistil si všetky informácie o svojom jedle a jediná možnosť pre neho bolo vegánstvo. Povedal: "Mám rád zvieratá a pomyslel som si, že je protirečivé, že som zvieratá miloval a zároveň som ich jedol." Vláda USA investuje $500 miliónov na podporu spotreby mäsa a podpory konkurencie. Pandémia COVID-19 vraj napáchala veľké škody mäsovému priemyslu a vláda chce udržať spotrebu mäsa a zvýšiť jeho konkurencieschopnosť tým, že k obrovským dotáciám pridá ďalšie dotácie, aby mohlo mäso konkurovať rastlinnej strave, ktorá dotácie nemá. Nariadenie má za cieľ podporiť hospodársku súťaž a zvýšiť v mäsovom priemysle mzdy. Je to krok, ktorého cieľom je podporiť a rozšíriť odvetvie živočíšneho poľnohospodárstva a ponúknuť viac príležitostí pre rodinných farmárov. Áno, znova sme pri rodinných farmách. USA ide teda rovnakou cestou ako Európska únia, teda navyšovať dotácie na mäso s podporou tzv. Rodinných fariem. Nová dotácia 500 miliónov na mäso má vraj presunúť moc späť k ľuďom a poháňať tak trh s mäsom napriek rastúcej potrebe rastlinných produktov. Rozhodnutie vlády USA je v priamom rozpore s jej klimatickými cieľmi, ale to je rovnaké ako pri Európskej únii. Naproti tomu britská vláda odporúča obyvateľom znížiť spotrebu mäsa o 30%. Toto je cieľom správy Národnej potravinovej stratégie. Vláda teda odporúča obyvateľom Británie znížiť spotrebu mäsa a zvýšiť spotrebu ovocia a zeleniny. Cieľom je zmierniť klimatickú zmenu.
Na jednej strane je to super, z pohľadu vegána je to tak trochu zvláštne. Predstavte si, že by bol v krajine problém s rasizmom, tak by vláda vydala nariadenie, aby ľudia znížili svoj rasizmus postupne o 30% v nasledujúcich 10 rokoch, alebo aby muži, ktorí znásilňujú ženy, zmiernili svoju aktivitu postupne o 30% v nasledujúcich 10 rokoch. Britská vláda však nezabúda ani na mäso a v tomto segmente chce podporovať rodinné podniky. Pozrime sa teda na jeden vládou schválený rodinný bitúnok, pretože to, čo sa tam odohrávalo, je jednoducho šokujúce. Bitúnok v anglickom Chesteri dostával 6 rokov od vlády dobrý rating na prevádzku s tým, že spĺňajú pri zabíjaní zvierat animal welfare. Čo sa tam dialo? Napríklad obarovali prasatá horúcou vodou zaživa. Dobytok neustále bili palicou a bodali do nich elektrickým bodcom desiatky krát. Všetko sa to dialo pod dozorom veterinára a kamier. Omráčovacie zariadenie im akosi nefungovalo a tak si viete predstaviť, čo robili zvieratá pri zabíjaní. A teraz počúvajte dobre, pretože existuje asociácia pre humánne zabíjanie a tá odporúča proces zabíjania taký, aby netrval viac ako 15 sekúnd. Pokiaľ zviera zabíjate 15 sekúnd a menej, je to humánne. Pokiaľ je to 15,1 sekundy, už ste za hranicou humánnosti. Super, že to niekto stanovil. Už podľa zákona musí prasa krvácať, keď ho podržete minimálne 20 sekúnd. To je v zákone. Podľa nového zákona majú bitúnky po pandémii COVID-19 nárok na finančnú pomoc od štátu. Jednoducho odporný hnus a takéto rodinné firmy sa idú masívne podporovať aj v rámci programu Európskej únie, aby sa ľuďom v rámci karnizmu uľavilo na svedomí. Vegánske produkty spoločnosti Sainsbury's obsahovali mäso a mlieko. Sainsbury's má svoje vlastné produkty, ktoré sú označené ako vegánske. Problémom je, že ich hotové jedlá obsahovali mlieko, bravčové a hovädzie mäso. Malo sa jednať o určitý druh lasagní a ľudí vyzvali, aby výrobky vrátili, pričom im bude navrátená plná náhrada. Vraj nastala chyba pri balení a spoločnosť sa ospravedlňuje za nepríjemnosti, ktoré to môže spôsobiť. Super ospravedlnenie. Nejde o ojedinelý prípad, aj značka potravín Itsu mala vo vegánskych produktoch vajcia, kôrovce, ryby a mekíše. Aby sme neboli len v zahraničí, tak vidím aj od vás podnety, že ste našli vo vegánskych výrobkoch mäso. Napríklad v parížskom šaláte, ktorý sa dá kúpiť napríklad v Lidli, od spoločnosti Sinea ste našli rybacie mäso. Spoločnosť Sinea pritom získala na dané výrobky vegánsky certifikát. Ako sa tomu vyvarovať? Jedzte celistvé potraviny a keď už máte chuť napríklad na parížsky šalát, tak si ho vyrobte radšej sami. Amazonský dažďový prales prvýkrát emituje viac CO2 ako absorbuje. Podľa najnovšej štúdie prales vyemituje ročne miliardu tón CO2. Štúdia bola komplexná, merania rozsiahle a záver je teda jednoznačný. Je to spôsobené odlesňovaním a vypaľovaním. Na odlesnenej pôde sa buď chová dobytok, alebo pestuje soja pre výrobu sojového oleja, alebo priamo soja ako potrava pre hospodárske zvieratá na celom svete. Navyše odlesňovanie spôsobuje, že v krajine menej prší a tak rozširovanie pôdy paradoxne prináša stále menšiu úrodu. Ročne tak sojový priemysel stráca 3,5 miliardy dolárov kvôli vysokým horúčavám v krajine, ktoré spôsobilo odlesňovanie. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Chcel by som dosiahnuť to, aby sa na Slovensku dali kúpiť akékoľvek vegánske produkty na to, aby človek nemal problém si kúpiť súroviny na varenie. Rovnako ako pri webe Vegano Italiano, aj na webe smakoty.sk si viete objednať potraviny bez toho, aby ste na stránke trávili hodiny študovaním zloženia. Všetky výrobky sú vegánske a do ponuky ich priamo vyberá vegánsky fitness tréner, moderátor a výživový poradca Martin Šmahel. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe a pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte.